Vážení občania, opäť sa stretávame po mesiaci pri informovaní o našej činnosti. Na začiatku mesiaca sme pomaly ukončili etapu zametania lístia, dokončili sme asfaltovanie výtokov Žarnovickej húte v časti Hlboká. Taktiež sme sa ešte povenovali opeľovaniu stromov, strihaní živých plotov, oprave verejného osvetlenia a zazimovanie okrasných kvetov. No a prichádzajú tie najkrajšie sviatky roka. Vianoce bez výzdoby si dnes asi nevieme ani predstaviť. A preto v týchto dňoch na stĺpoch verejného osvetlenia pribúdajú svetelné prvky, teda vianočné ozdoby. Ale do povedomia by som určite spomenul už príchod zimy, ktorá sa nám nezadržateľne blíži. Pripravujeme vozový park, pripravujeme sklady pre posypový materiál. Je potrebné si pripomenúť, že úlohou zimnej údržby je zmiernenie následkov zimy. Ceny posypových materiálov sa zvýšili na historické maximum, ceny pohonných hmôt taktiež. Je teda jasné, že zimná údržba je finančne mimoriadne náročná a preto určite budeme sa snažiť aj napriek tejto situácii čo najlepšie vyjsť ústrety občanov. Milí diváci, Základná umelecká škola Žarnovica má už za sebou prvý štvrťrok, v ktorom sa viacerí žiaci mohli prezentovať a pochváliť svojimi výsledkami na pravidelných interných a verejných vystúpeniach, výtvarných a hudobných súťažiach. V mesiaci november sa konala detská spevácka súťaž populárnej a autorskej piesne pod názvom Jesienka 2022. Organizovala ju Základná umelecká škola Ladislava Stančeka v Prievidzi. Z našej školy sa na nej zúčastnili dve žiačky pod vedením pani učiteľky Antalovej, a to Sára Šturmanová a Lilian Ludvigová. Obe sa vo svojich kategóriách umiestnili v krásnom bronzovom pásme. Veľký úspech zožal náš nadaný žiak Peter Tabernaus, ktorého na klavírnu súťaž Piano v modernom rytme výborne pripravila naša pani učiteľka Reichmanová. V bojniciach vo svojej kategórii solo získal úžasné prvé miesto v zlatom pásme. Gratulujeme a sme veľmi hrdí na takýchto šikovných žiakov. V predvianočnom čase sme pripravili pre deti a širokú verejnosť viaceré menšie verejné vystúpenia, či už na ocenenie darcov krvi, príchod Mikuláša alebo vianočné trhy. Slávnostný adventný koncert Základnej umeleckej školy plánujeme na 8. decembra 2022 o 16:30 hodine. Pod názvom Poďme si spolu prijať sa spolu s deťmi započúvame do vianočných tónov známych i menej známych skladieb. Roztancujeme a rozklieskame publikum. Budete mať možnosť spolu s nami vysloviť alebo si popriať tajné želanie, zabaviť sa, oddychnúť si. Sprievodným podujatím adventného koncertu bude výstava prác žiakov výtvarného odboru našej školy, ktorá sa tentokrát bude konať v priestoroch bývalej VUBčky na námestí v Žarnovici. V priebehu týždňa od 12. do 16. decembra budete mať možnosť nielen si prezrieť práce žiakov, ale si aj niečo nakresliť, vyskúšať, vytvoriť, prípadne si odniesť malú pozornosť. Žiaci a učitelia hudobného odboru sa pripravujú aj na slávnostný koncert v priestoroch kostola svätého Petra a Pavla v Žarnovici, ktorým by radi skrášlili a spríjemnili atmosféru prichádzajúcich vianočných sviatkov a priniesli do vašich rodín posolstvo pokoja a nádeje. Obidva slávnostné koncerty aj výstava výtvarníkov bude prístupná širokej verejnosti. Prajeme vám krásne a pokojné prežitie adventu. A na záver by som ešte chcela jeden odkaz pre žiakov a rodičov našej školy. Na dňa 9. decembra 2022 bude na našej škole riaditeľské voľno z dôvodu odstávky elektrickej energie. Ďakujeme za pochopenie. Vážení občania, máme za sebou prvú adventnú nedeľu a tým sa predvianočná atmosféra naplno rozbehla so všetkým, čo k tomu patrí. Neodmysliteľnou súčasťou nášho mesta je v tomto období vianočná výzdoba. Pred mestským úradom sa nachádza adventný veniec a v dohľadnej dobe sa môžete tešiť na vianočnú výzdobu v parku pri kostole, ako aj v parku oproti pekárni. Okrem tohto sme pre vás pripravili nasledovné podujatia. Pozývame vás na netradičný mikulársky beh Žarnovickými mostmi, ktorý sa bude konať v sobotu 3. decembra.
Prezentácia bude v čase od 14.00 do 14.30 hodiny pri moste oproti reštaurácii Kabina. Dĺžka trati je približne 1 km, čiže sa môžu zapojiť všetkých vekových kategórií. Záväzne sa môžete prihlásiť aj vopred na oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu v kultúrnom dome alebo e-mailom na adrese kultura@zarnovica.eu. Vítané je mikulášske oblečenie alebo mikulášske doplnky. Štartovné sa neplatí, každý štartuje na vlastné riziko. Tešíme sa na všetkých mikulášov či mikulášky, ktoré budú v sobotu 3. decembra behať našim mestom. Tingilingi detičky, chystajte si čižmičky, z veľkej diaľky v tento čas prichádza k nám Mikuláš. Do nášho mesta zavíta Mikuláš so svojimi pomocníkmi Anielom a Čertom, a to v pondelok 5. decembra. Od 15.30 do 16.00 hodiny budete Mikulášskú trojicu môcť stretnúť ťahanú konským povozom na sídlisku a o 16.00 hodine sa stretneme v parku pri kostole na ulici Andreja Sládkoviča a spoločne rozsvietime vianočný stromček. V sprievodnom programe vystúpia deti z detského folklórneho súboru Prvosienka, mažoretky z Centra voľného času, žiaci tanečného odboru Základnej umeleckej školy Žarnovica a zvýši čas aj na nejaké súťaže pre deti. Sériu mikulášskych akcií ukončíme v útorok 6. decembra otvorením klziska. Viac účelové ihrisko v areáli základnej školy na ulici Fraňa Krála sa v zimnom období zmení na klzisko. 6. decembra o 15.30 sa klzisko slávnostne otvorí prestrihnutím pásky a vy sa budete môcť hodinku korčulovať s rozprávkovými postavičkami. Otváracia doba klzicka bude v tento deň od 15.30 do 19.00 hodiny. Bezplatne si budete môcť zapožičať korčule. Vstup je zdarma a pozor, vstup nie je možný s korčulami so zúbkami. Tešíme sa na spoločné stretnutia pri predvianočných podujatiach nášho mesta. Želám pekný deň. Mesiac október sa niesol v duchu úcty k starším. Pri tejto príležitosti naši najmladší v školskom klube detí vyrábali pozdravy pre svojich starých rodičov, aby im prejavili svoju lásku, úctu a vďaku. Rovnako potešili aj seniorov, našich bývalých kolegov, krátkym programom a odovzdali im darčeky. Deti zo školského klubu detí majú radi dobrodružstvo a tak sa 27. októbra v podvečerných hodinách so svojimi pani vychovávateľkami vybrali po stopách Svetlonosa. Dozvedeli sa veľa nielen o pôvode a tradícii tohto sviatku, ale súčasťou celého podujatia bola aj tanečná párty a hľadanie pokladu. Zlatým klincom tejto milej akcie bol lampionový sprievod sídliskom nášho mesta, ktoré deti absolvovali v rôznych maskách. Na záver spolu s rodičmi vypustili aj lampióny šťastia. Aj v novembri bol výchovno-vzdelávací proces na našej škole obohatený mnohými zábavnými a súťažnými aktivitami. Pondelok 14. novembra popoludní sa v školskej telocvični uskutočnil turnaj vo vybijanej pre žiakov 5. a 6. ročníka. Ich bojovnosť sa premietla do výsledkov a víťazmi sa stala 5. A trieda. Druhé miesto získali žiaci z 5. B triedy a na 3. mieste sa umiestnili obidve šiestacké triedy. Víťazom blahoželáme a všetkým ďakujeme za účasť. Zo športových aktivít spomeniem aj plavecký výcvik žiakov 6. ročníka. V tomto školskom roku sme uskutočnili už v poradí 3. kurz, pretože pandémia nás predchádzajúcich školských rokov obmedzila od takýchto aktivít. Nezabudli sme ani na kultúrne podujatia. 3. novembra smerovali kroky šiestakov a siedmakov do štátnej opery v Banskej Bystrici. Teší ma, že opera Kocúr Čižmák sa im páčila a aj ich spokojné reakcie dokazujú, že sa im podarilo stráviť pekné a zmysluplné dopoludnie. O pár dní neskôr, presne na Martina, sa do Banskej Bystrice vybrali naši najmladší, žiaci z 1. B a 1. C triedy. Tí zase navštívili bábkové divadlo na Rázcestí, kde na nich čakalo predstavenie o sliepke, ktorá sa nevzdala. Na našej škole sa aktívne a pravidelne zapájame do akcií, ktoré sú spojené s ochranou životného prostredia. Dôkazom toho bola aj návšteva mestského podniku služieb Žarnovici, ktorú uskutočnila skupina siedmakov a vôsmakov 10. novembra. Vďaka pútavému rozprávaniu pána Gondka sa dozvedeli veľa zaujímavých a užitočných informácií o tom, že v našom meste máme rôzne systémy zbierania odpadu a že separovaný odpad je možné použiť aj na recykláciu.
10. november bol na našej škole dosť vyťažený deň, pretože okrem spomínanej návštevy sa u nás uskutočnilo aj komparo, teda skúšobné testovanie deviatakov v predmetoch matematika a slovenský jazyk a literatúra. Verím, že deviataci sa posnažili a testy napísali tak, aby boli s ich výsledkami spokojní. V tom istom čase, keď deviataci usilovne pracovali, prebiehalo aj okresné kolo olympiády zo slovenského jazyka a literatúry. Našim želieskom v ohni bola víťazka školského kola Andrejka Mladoňová. Teší ma, že sa Andrejka náročný úloh nezlakla a v konkurencii žiakov z okolitých škôl sa umiestnila na krásnom 3. mieste. Aj tento rok sa žiaci z 2. stupňa zapojili do československého projektu Záložka do knihy spája školy. Cieľom tohto projektu je živá, originálna a kreatívna podpora čítania, ale aj nadviazanie kontaktov a spolupráce medzi školami. Na začiatku novembra poputovalo 30 nádherných záložiek do Čiech a o pár dní neskôr k nám dorazila obálka so záložkami, ktoré pre našich žiakov vyrobili ich rovesníci zo základnej školy vo Vysokom Mýte. Pri bilancovaní nášho školského života môžem s radosťou konštatovať, že škola aktívne žije a pevne verím, že tomu nebude inak ani v decembri.